Volám sa Viktor Kasala, som vyštudovaný architekt urbanista zo Slovenska, z Bratislavy a pochádzam teda z Petržalky, z mestskej časti a tam dneska aj pôsobím na pozícii vedúceho územného rozvoja mestskej časti na miestnom úrade. U nás na územnom rozvoji sa zaoberáme celým katastrom Petržalky z pohľadu jej rozvoja, doterajšieho aj toho budúceho. Je to vlastne aj taká aktívna časť, aj taká reaktívna. Môžeme tie činnosti rozdeliť na aktívnu a reaktívnu. Pri aktívnej vlastne obstarávame územno-plánovacie dokumentácie, konkrétne pre územné plány zón, rôzne územno-plánovacie štúdie, študujeme územie, čo je možné v ňom budovať, ako ho rozvíjať, aké verejné priestory riešiť, navrhovať. Prípadne ideme až do úrovne nejakých architektonických súťaží pre konkrétne verejné priestranstvá. V tej reaktívnej časti zase činnosti regulujeme iné subjekty. Vyštudoval som fakultu architektúry Slovenskej technickej univerzity v Bratislave, kde som sa v inžinierskom štúdiu venoval práve urbanizmu a územnému plánovaniu na katedre urbanizmu a územného plánovania. Už ani neviem, kde bol ten zlomový bod, ktorý vlastne mi toto smerovanie nejakým spôsobom vštepil, alebo odkedy sa to tak zmenilo. Lebo keď som nastupoval na fakultu, nebol zámer teda, že idem robiť územné plány, ale skôr teda, že to bola tá vízia architekta, ktorý navrhuje budovu, ktorú potom využívajú ľudia. Ale tá téma miest je niečo tak extrémne komplexné a niečo také živé a zaujímavé, čo ma asi vtiahlo skôr do tohto smeru. A po štúdiu to pokračovalo stážou v zahraničí, v Holandsku, čo je vlastne taká čo je krajina, kde ten urbanizmus je naozaj veľmi dobre zvládnutý, tým, že vlastne majú aj obmedzené zdroje pôdy, kde sa rozvíjať môžu, tak veľmi efektívne využívajú územie a veľa sa tam človek vie naučiť v tejto téme. No a po tejto stáži potom som nastúpil na útvar hlavného architekta Bratislavy, kde som pôsobil niekoľko rokov a odtiaľ potom som sa posunul zase na tú mestskú časť, už do tej pozície teda vedúceho územia. Chce človek riešiť územné plánovanie alebo ako odbornú činnosť, tak je na to potrebné adekvátne vzdelanie, či už práve je to vec architektonického vzdelania alebo architektonicko-urbanistické vzdelanie, ktoré sa študuje na vysokej škole, alebo vyslovene odbor územné plánovanie, ktoré sa študuje na ako samostatný odbor tiež na Technickej univerzite v Bratislave, ale teda verím tomu, že aj na iných. Čiže je to tá odborná stránka, to vzdelanie určite. A druhá vec, to sú možno také aj niekedy až vlastnosti, je to, že veľká trpezlivosť, pretože územný rozvoj nie je vec, ktorú človek vidí na druhý deň. Je to práve územné plánovanie je dlhodobá činnosť, ktorá sa aj až po dlhom čase vie odzrkadliť v tom území. Čiže rozhodnutia, ktoré robíme dnes, sú niekedy viditeľné o 1, o 2, o 10 rokov. Čiže určite trpezlivosť. Druhá vec je schopnosť spolupracovať, lebo územné plánovanie a územný rozvoj, tam ste odkázaní na spoluprácu. Či už súkromný verejný sektor, zároveň spolupráca priamo s občanmi tej lokality. Ono najlepšie, čo môže mladý človek urobiť, je rozširovať si to pole vedomostí, aby si vedel, povedzme, vybrať v tom momente, keď na to príde. Čiže podľa mňa je to určite čítanie, veľa čítať, rôzne literatúry, nehovorím len odborné. Pokiaľ by sme hovorili o odbornej literatúre, tak sú veľmi zaujímavé knihy o urbanizme. Dneska sa celkovo robia veľmi zaujímavé knihy, či už graficky, alebo aj obsahovo. A zostať teda, alebo byť veľmi proaktívny a sledovať, kam sa tá spoločnosť hýbe, aj technologicky. To vnímam teraz asi ako tak veľmi zásadné. Ale zároveň možno nepredbiehať to a ísť stále v tom nejakom postupnom vývoji, lebo to je to udržateľné.